Takže sme práve pustili filtráciu bazéna. Máme tu špecifikáciu 200 W. Pri prvotnom zapnutí bralo nejakých 270 W, potom sa to ustálilo na 196. To si to môžete pozrieť. Dúfam, že to bude vidieť. A svieti slnko sprava zľava. A hádam to vidno teraz. Čiže 93 W máme zo slnka a 196 odchádza. Takže tak. Slniečko, ďakujeme ti za zadarmo energiu.